Hoy vamos de excursión al Caminito del Rey. Bude to komerčakovina, alebo nás zase dobrodružstvo. Vamos! Co tu ľudia idú že tam vidia kozy, však to je bežné na Orave. Pred nami je tzv. Kráľovská cesta. Kráľ v 20 rokoch minulého storočia prekonal túto cestu pri návšteve Novej Priehrady. No a preto je pomenovaná po ňom. Išiel si riadny egotrip. Začína tá krásna časť, kedy si zložíme naše nádherné šiltovky a dáme si... Čo? Príby. Hej. You can see Alfonso XIII, King of Spain. Práve sme celá skupina typovali, kto z fotky je kráľ, podľa ktorého je toto pomenované. No ja som typla typka, ktorý vlastne bol pri takom, ako keby vyzeral to ako pomník. Ale bohužiaľ nebol to on. Nebol to on, a kto to typol správne? A že Alfons bol. 13.